Na zážitkovisu by sa mal prihlásiť každý, kto chce zažiť niečo nové. Bude to fantastický víkend plný zábavy. Bude tu veľa workshopov a veľa aktivít, ktoré sú veľmi zábavné a dajú sa tu spoznať noví ľudia. Program je plný zaujímavých workshopov. Poznala som kopec nových ľudí a dozvedela sa aj niečo nové a zaujímavé. Najlepší moment je stolný futbal s najlepším belgicko-francúzským párom v stolnom futbale na svete. Teambuildingové aktivity, ktoré boli veľmi zábavné a keďže som v takýchto veciach aj veľmi súťaživá, tak som sa do toho tak vžila a bavilo ma to. Zážitok. Zábava. Zážitok. Spomienka. Kamaráti. Dobrovoľníctvo. Pod Inexom si predstavujem skupinu mladých ľudí, ktorí sa snažia zoznámiť Slovensko so zahraničím a taktiež pomáhať ľuďom a okoliu.